11. marca 2010 sme sa stretli v stredisku lyžiarskeho centra Ski Centrum Zapač. Bolo to z toho dôvodu, že sme vymysleli súťaž pre deti škôl Horného Liptova, to znamená Liptovský hrádok a okolie. Je to pretek v zjazdových disciplínach na lyžiach a snowboarde. Preteká sa v obrovskom slalome a je pripravené jedno kolo. Prvý raz sme tento pretek robili v Lani. Bola to taká myšlienka, že by sme mali trošičku po rokoch obnoviť Hrádockú olympiádu. Robí sa to pod hlavičkou mesta Liptovský Hrádok, ale iniciátorom a organizátorom je ski tím Zapač. Časomieru nám zabezpečuje inžinier Karol Šlachta a potom sú to niektorí pedagógovia z základnej školy Hradná. Autorom trate je inžinier Jan Matuda. No dneska som vymyslel takú privretejšiu trať, takú pomalšiu, aby nedošlo k nejakému úrazu a aby každý zišiel. V tomto roku sa preteku zúčastňuje 67 pretekárov. Sú to kategórie mladšie žiačky, mladší žiaci, staršie žiačky, starší žiaci, juniori, juniorky, muži, ženy ako zamestnanci škôl. Je to potom ešte delené, to znamená kategórie snowboardu a kategórie lyžiarov. V každej kategórii budú hodnotení prvý traják, kde získajú medaily, diplom a ešte nejaké vecné ceny, ktoré sú pripravené pre víťazov.